Dobrý deň. Myslím, že ma poznáte všetci, ale Iveta Vaňková, Diadem, Združenie záchrany hradu Blatnica. Prišli sme tu ako taká delegácia, pretože spadáme pod jeden krajský pamiatkový úrad, spadáme do jedného turistického regiónu, máme podobné problémy a neviem, či to my tu nevyriešime, ale aspoň vám povieme, že s čím sa boríme pri vlastne našich záchranných aktivitách. Čo sa nás v Blatnice týka, tak my už druhý rok, dá sa povedať, že hibernujeme. Aha, dobre teda, takže len tak v skratke teda, takže podrobnejšie sa dozviete po obede, snáď teda, hej. A priamu prezentáciu vám odprezentujú toto chlapci z Klabinského panstva. Dobrý deň. Tak prišla tá chvíľa, na ktorú sa viacerí tešili. Dobre teda, takže náš príspevok bude o tom, ako sa to vlastne, nie že robiť nemá, ale keby sme teraz nemali tento príspevok, tak by tie veci fungovali teda logicky asi lepšie. Poukážeme na množstvo problémov, ktoré spadá nielen okolo hradu Sklabiňa, a teda aj Blatnica, ale v podstate sa s týmto asi boria viacerí, pretože sú to také všeobecnejšie problémy. Takže, ako som už povedal, hovorím teraz tu za obidva hrady. Sme z regiónu Turiec. Obidva tieto hrady majú možnosť stať sa výrazným atribútom cestovného ruchu v regióne. Je to menší región, ale je to kotlina. Kultúrne dedičstvo je tam dosť hojne zastúpené, ale v podstate teda tieto dva hrady sú asi také najdominantnejšie a najdôležitejšie stavby v celom regióne. Problémy, ktoré máme, tak máme v podstate obidva hrady spoločné, a to je najmä nefunkčnosť miestnej OOCR. OOCR, ako všetci vieme, je zriadená štátom na to, aby pomáhala rozvíjať cestovný ruch. Tu v Turci si to postavili tak, že kto nie je členom, tomu pomáhať nebudeme, čiže aj v podstate z toho mimovoľne vyplýva, že cestovný ruch má byť teda ľuďom ukazovať len našich členov, áno, my a naši ľudia. Medzi tie problémy patrí to, že napríklad členské je 600 eur za rok pre občianske združenie, čo považujem za veľa, vzhľadom na to, že sú tam podnikateľské aktivity. My máme tam Martinské hole ako lyžiarske stredisko, ktoré sa ešte len vyvíja vzhľadom na to, že sa niekoľko dekád vadili o pozemky. A v podstate teda tie Martinské hole zatiaľ sú najviac profanované v tom OOCR, najviac priestor dostávajú na reklamu, na všetko možné, a zase neradi by sme, aby naše príspevky išli pre proste nejaké iné aktivity dlhé roky a bez nejakých benefitov pre nás. Čo sa týka OOCR-ky, takisto je tu problém, že nikto s nami nekonzultuje výrobu printových materiálov, tých reklám. To znamená, že vy si to otvoríte hotové, tam zistíte, že je tam 15 rokov stará fotka hradu. Není k tomu aktuálne vôbec žiadny popis. Je to presne to isté ako na internete. Myslím, že ak ešte existuje stránka zámky.sk, čo mal tento Mazaník, tak ešte tam je kus Klabiny napísané, že 30 korún slovenských, že je vstupné. Hej. Takže tu si každý napíše, čo chce, a potom chodia turisti nám nadávať, že to tam nemáme uvedené, a oni nám ukážu nejakú stránku, o ktorej my ani nevieme, že existuje. Google ju vyhodí ako nejakú 50. možnosť, tak hej, asi tak. Ďalšia vec pri OOCR je problém, že podmienky vstupu za člena, to je teda ako aj to, že nie je vôbec záujem o to, aby OOCR-ka nás zobrala ako za členov. Oni tam majú nejakú jednu alebo dve neziskovky, o ktorých na to, že sme dosť dlho obidve tie organizácie v tomto neziskovom sektore, tak sme o tých neziskovkách nikdy nepočuli. Ale oni vraj teda existujú, hej, a preto práve majú byť v OOCR, že o nich nikto nepočul.
Značenie kultúrnych pamiatok pri štátnych cestách Blatnica dostala automaticky a z Klabieňa si vybojovala navádzanie tabule na cestách 2. a 3. triedy. Trvalo to 4 roky a v podstate teda sú to tabule v hodnote, asi 6 tabúľ v hodnote zhruba 400 €. Nie je problém z našej strany zaplatiť aj tabule pri diaľniciach a cestách 1. triedy, avšak problém je v tom, že nie je nám to umožnené. Doteraz sme boli v informáciách, že teda môže to zadať a objednať a v podstate zrežírovať celé len Vudská obec alebo samospráva. A Jaro nás tu poučil, že teda môžeme aj my. Skúsime v tom robiť, uvidíme, čo sa bude dať. Rozhodne by sme chceli, aby sa viac turistov zastavilo v regióne a myslíme si, že tieto dva hrady sú práve tým najväčším nejakým pojítkom k tomuto regiónu na ceste 1/18, to sú Košice Žilina. Ďalšia vec, potom už teda výstup samotného toho neschopného OOCR je taký, že vlastne keď prídu zahraniční Slováci do Martina na Medzinárodný deň Slovákov, ktorý sa organizuje len v Martine a celé roky a v podstate je to nejaká tradícia, tak sa im ide ukazovať Žilinský hrad, alebo teda Budatín, hej, pri Žiline, lebo my tu v Turci vlastne nič nemáme. Hej. Tak to je výsledok, to je výstup činnosti OOCR z minulého týždňa. Hej. No, čiže toľko asi k takejto štátom riadenej organizácie, preto to takisto tak aj teda vyzerá. A potom je tu druhá organizácia, s ktorou asi máte viaceré problémy, a to je Slovenský pozemkový fond. Hnusnejšiu, aby som bol veľmi slušný a nebol expresívny, hnusnejšiu štátnu inštitúciu by ste márne hľadali v tejto krajine. Máme viacero vízií a predstav, čo by sme chceli robiť, ale všetky narážajú na to, že všetky pozemky okolo nás sú pozemky pozemkového fondu. Čiže, ako môžete vidieť, to červené je všetko pozemkový fond. Neviem, Miro, či môžeš ty ukazovať tým ukazovatkom? Aha, dobre. Čiže z tohto objektu sa nevieme dostať na hrad. Po svojom z hradu sa nevieme dostať k tomuto objektu. Z tohto objektu sa nevieme dostať na štátnu cestu a z tohto objektu sa nevieme dostať ani do tohto objektu. Hej? Čiže takáto je situácia. Toto sme kupovali 19,5 roka, hej, kým nám to tí matrtají predali. Predali nám to, prosím pekne, za 7 200 € po 15 € meter štvorcový. Súdruh generálny riaditeľ, nominant Oľano, Jan Maroš, veľký to patriot, ktorý na tomto hrade v živote nebol, je poslancom Žilinskej župy, tak ten nám ten pomaly bil po stole pesťou, že on predá len múry a vnútro tej budovy. My sme mali pôvodne geometrický plán o rozlohe 13 árov, to znamená, že my sme potrebovali spojiť tento priestor z boku, potrebovali sme tu mať nejaký priestor a táto parcela by zostala kvázi ako štátna, ktorá aj tak nevedie nikam, je to kvázi taká slepá ulička. Toto všetko by kľudne štát mohol pustiť, pretože to sám nevie využiť. Väčšina z toho je povedal by som minimálne 30 až 40 stupňovom svahu. Čiže využitie absolútne žiadne. Podotýkam, že teda tu rástla len žihľava. Žihľava tam rástla až teda vtedy, keď sme tam vysekali tie kríky, ktoré tam rástli 50 rokov. No a v podstate teda v dnešnej dobe je už táto časť koniarne na novo vymurovaná a sú tam už položené aj hranoly a v podstate piatok tam mali chlapi pokladať dosky ako záklop teda budúcej podlahy povaly. No a s tým, že teda budova je v rekonštrukcii, no a snáď sa dožijeme toho, že teda 1, 2, 3, 4, 5 objektov bude mať budúci rok strechu. Snáď sa dožijeme toho, že aj tento objekt bude mať strechu, no ale problém je zase v tom, že narážame tu na tretí úplne ideálny inštitút v tejto krajine a to je Krajský pamiatkový úrad Žilina. Táto pre mňa až z časti zbytočná inštitúcia
rozhoduje o všetkom, čo vlastne na hrade robiť môžeme a nemôžeme, tak ako aj vo vašich prípadoch. Teda nemyslím KPU Žilina, ale PU, hej, Pamiatkový úrad. My sme boli tvorcovia rezolúcie o strechách. My sme dodneska nedostali žiadnu adekvátnu odozvu. Podpísalo to vyše 23 organizácií naprieč celým Slovenskom, kde sme deklarovali, že máme záujem debatovať a hovoriť o tom, že na viacerých hradoch by mohla pribudnúť nejaká strecha. Automaticky to neznamenalo, a ja som na to upozorňoval všetkých tých signatárov, som na to upozornil, že to neznamená, že keď to podpíše napríklad Biely kameň, že už od zajtra bude v zozname, že sa budú tie hrady zastrešovať a aj Biely kameň, lebo tam není kde tie strechy položiť. My sme si toho vedomí. My sme chceli týmto naštartovať debatu o tom, že konzervácia nemá byť jediná forma obnovy, a to aj tak formou diktátu. My všetci, čo tu sme a čo robíme hrady a pamiatky, kláštory, kostoly, to je jedno, my máme byť pre pamiatkárov partneri. My sme pre nich investori. Je jedno, v akej pozícii ste, či ste nájomcovia, vlastníci, či ste na nejakej, neviem, akej príkaznej zmluve, alebo hospodárskej, neviem akej. Jednoducho, vy ste pre nich partner, vy ste pre nich investor. A oni majú rešpektovať váš názor. Takéto vyjadrenia máva krajský riaditeľ zo Žiliny na Facebooku, ako sa všetci máme navzájom počúvať, tolerovať a hľadať kompromis. Potom tam nabehnú tie jeho dvaja Kysučania, podriadení. No a tí potom majú svoj diktát, ktorí teda sa snažia tlačiť všetkým, že najlepšie je, keby ste tu nič nerobili. My máme fotky, ako ste toto vyvážali, hento vyvážali. Proste útoky nepodložené, kadejaké v právnom štáte by už dávno boli odsúdení za nadsti, utrhanie, ohováranie a poškodzovanie dobrého mena, ale naozaj skutočne máme inú robotu a nie riešiť toto. No, čo sa týka teda ďalších problémov, čo sa týka Blatnice, áno, hej, keď sme teraz s fotkami tuto pri Blatnici, tak vidíte sami, je tu schodišťová väža, ktorá má stupne schodišťové, v podstate teda po tých schodoch. To, čo vidíte, to sa dajú tie schody do toho osadiť. Dajú sa osadiť, keď je dobrá vôľa. Keď dobrá vôľa nie je, tak vidíte, že schody tam nie sú, takže asi nie je. Máme, alebo teda, najmä teda pani Vaňková má fotografiu, ktorú môžete mať aj vy, z turistického lexikonu z 80. rokov, kde je klembový pás z druhého nadzemného podlažia, čiže vieme, aký oblúk tam bol. Dostali sme sa aj k fotografiám, že táto vnútorná stena od nádvoria stála ešte celá, zhruba do tej výšky, ako je tu tá trávnatá plocha, hej, až teda sem. To znamená, že by nemal byť vôbec žiadny problém, aby ona túto klembu nanovo obnovila, aby sa urobil zásyp a aby vlastne, neviem, ako mám rozprávať, aby do tohoto nie... No, len či ma počuť. No a vlastne problém je v tom, alebo tak poviem, ona mohla tu mohla mať priestory nejakej expozície, dolu pod tým má pivnicu, do tej teda tečie, čiže sa ničí to, čo už vybudované bolo. Druhá vec je teda, že mohla mať suchý sklad náradia, materiálu, to mohla byť polovica, z druhej polovice mohla tam mať nejaký, nechcem nazvať, že výčap, ale nejaké občerstvenie, niečo. Tí turisti potrebujú sa napiť, potrebujú mať nejaké zázemie, ktorým je aj teda doplnenie tekutín, vyprázdnenie tekutín a tak ďalej. A výsledkom teda je to, že pokiaľ takéto základné veci tam ako turista nemám, tak sa tam dlho nezdržím. Lebo vieme už len kávičkári, ako fungujú, že aj kávu by si dali, ale potom hneď aj pozerajú, že či je tam niekde aj toaleta. No a to sú jednoduché veci, ktoré na seba naväzujú. Čiže naozaj problém vidíme v neschopnosti toho pamiatkového úradu, lebo my sme tam už boli viacerí lobovať za Blatnicu. My sme dostali prísľub od krajského riaditeľa, že áno, bude sa snažiť a potom tam pošle tých svojich podriadených, ktorí sa s nami bavia ako psi. Hej? Takže
to je vlastne takýto problém. Generálny riaditeľ sa vymenil, kritizovali sme dlho predošlú pani riaditeľku s tým, že však v takom tom naivnom domnení, že asi každý ďalší človek bude lepší. Tento pán generálny riaditeľ sa tvári ako mŕtvý chrobák. Dúfam teda, ja osobne ako osoba, dúfam, že už je na odchode, lebo teda my sme ho viackrát oslovili s problémami, ktoré máme z KPU Žilina a on ich úspešne vždycky odignoroval. Takže myslím si, že skutočne treba hľadať niekoho profesionálnejšieho. Ďalším problémom, ktorý máme, sú zamerania hradov a názvoslovie. Nie je možné, aby ste si otvorili nejaké zameranie hradu z pamiatkového, z UZPF, ústredného zoznamu pamiatkového fondu, a tá strelka, ktorá má signalizovať sever, tak je otočená na západ. Keď už niekto ani nevie, kde je sever, tak skutočne nech ide k lopate, nech robí inú prácu a nie kreslí mapy a plány a neviem čo. Lebo potom to takto v tejto krajine naozaj vyzerá. To názvoslovie, viete, my máme väžu, ktorú voláme väznica, kaplnka, palác, ja neviem, kaštiel. Sú to také názvy, podľa ktorých viete hneď, o ktorú budovu sa jedná. Ale v tom ich zozname juhozápadná bašta 1, juhozápadná bašta 2, juhozápadná bašta 3, múr hradbový 1, múr hradbový 1, múr hradbový 4, múr hradbový 4. Ale to je čo? My sme niekde v nejakej tabuľke s nulami a jednotkami a nevieme povedať, že toto je biele, modré, zelené, červené. Takže to sú, zdá sa, že banality, ale vy potom prichádzate do toho, že idete podať žiadosť a vy nemôžete napísať väznica a vy musíte hľadať, že aký priblblý názov dali tomu oni. Hej? No, takže to sú zase veci, ktoré zdržujú potom. No, ďalšia vec je, že my stále poukazujeme na to, že každá pamiatka by mala na seba sama si vedieť zarobiť. To znamená, že mali by tí, ktorí to prevádzkujú, by mali tam robiť nejaké činnosti, ktoré by mali vygenerovať taký príjem, aby v budúcnosti človek nemusel byť ako vazal tohto systému a byť nejakým spôsobom s holou natrčenou rukou voči štátu, že štát daj, lebo inak to nemáme za čo dorobiť. Hej. Je to tak, že my si ako združenie vieme zarobiť tak, že teda vyberáme vstupné, máme nejaké produkty, nejaké výrobky, nejaké občerstvenia a tak ďalej. Na Blatnici sú nejaké suveníry, vstupné vyberať pani nemôže, lebo jej to zmluva nájomná neumožňuje. Vieme sami, že aké je asi jednanie štátnych lesov alebo takéhoto monopolu s takýmto združením. Je to to isté, ako keby ste prišli do Orangeu a chceli, že v tej zmluve, podľa ktorej si beriete telefón, tak vy chcete, aby tento odstavec bol vymenený podľa textu, ktorý vy tam dáte. Áno, tak určite sa s vami budú baviť ďalej. No, takže vlastne ja som sa síce kúsok dostal ďalej, ale ešte k tomu pomenovaniu problémov vrátim sa k tomu, že my napríklad na Sklabini máme nemožnosť uzatvoriť areál pamiatky, pretože vonkajšia hradba na základe nejakého úplne, by som povedal, amatérskeho až... No, nejdem sa v tom ďalej nejako hrabať. Proste teda vonkajšia hradba patrí štátnym lesom, áno? Lebo tak sa rozhodli za socializmu, že spravili čiaru krížom a nikto v teréne ten priestor nejako nebol vyznačiť a to sa nevnieslo do map. Nám chýba vyše 1200 m2 plochy hradu. Hej. Čiže ja považujem to Zachraňme hrady, že nejakou takou zdravou súťaživosťou by malo viesť tých všetkých členov k tomu, aby sme napredovali. A napríklad nám záleží, alebo mne osobne teda záleží na tom, aby sme tou propagáciou hradu, napríklad tej správe o hradoch, aby sme boli hradom, ktorý teda je plochou nejaký čím najväčší, lebo teda je veľký, ale prečo máme my sa tváriť, že
to, čo je tam a zatiaľ patrí štátnym lesom, že to neexistuje. Ďalšia vec, že takisto aj s návštevnosťou. Ja si myslím, že to by mala byť taká zdravá súťaž medzi nami, že kto tých návštevníkov má čo najviac, pretože to vlastne má formovať aj kvalitu tých služieb. Hej. Prejdem už teda k tomu potenciálu a k víziám. My sme vytvorili náš vlastný a spoločný produkt spolu s Blatnicou pre cestovný ruch pre región Turiec. Vydali sme mapu po stopách Trojruže, ktorá mapuje všetky pamiatky na šľachtický rod Revajovcov v Turci, čím prispieva k rozvoju cestovného ruchu. Dá sa kúpiť iba na našich hradoch. Tu je vlastne na tých fotkách len predná strana. Je to tlačené obojstranne s tým, že je tam aj podrobný popis aj na druhej strane tých ďalších lokalít, ktoré sú vyznačené na tej mape. To znamená, že to je kompletný sprievodca po celom regióne Turiec po všetkých tých dôležitých revajovských stavbách. Môžem hrdo povedať, že ani OOCR-ka nebola schopná za svoju existenciu vydať kvalitnejší materiál. Hej. A my sme len lokálna, alebo dve lokálne neziskovky a vôbec nie sme financovaní štátom, nikto z nás a nie sme nejakým spôsobom roky platení v podstate, hej, tak ako sú z tej OOCR-ky. Čo sa týka tých vízií, Sklabyňa by mohla mať v predhradí tú hornohospodárskú budovu, čo sme teda tak dlho kupovali od toho štátu, s funkčnou ukážkovou dielňou, kde by boli aj ustajnené kone, dala by sa robiť agroturistika, hypoterapia, nejaké vozenie na koči. Vieme tam robiť nejaké kultúrne podujatia, čiže ja vám to ukážem, to sa bavíme o tomto objekte. Čiže my túto časť teraz rekonštruujeme, tu prebiehala archeológia a v podstate táto plocha by sa dala využiť na rôzne aj podujatia. Toto je tá časť, ktorá je teda už funkčná a tiež sme to stavali z ruiny z jednej steny. No a tá agroturistika by veľmi vhodne doplnila celkový ten rást toho hradu, pretože viete všetci, že na tomto hrade sa chovajú kozy. Tie kozy spásajú všetky tie svahy toho hradu, ktoré teda sú ťažko udržiavateľné, takže robíme to v podstate ekologicky a už teda dlhodobo. Na to sa viaže vlastne aj vytváranie produktov, pretože teda vieme vyrobiť aj čerstvý, údený syr, brinzu, tvaroh a dali by sa robiť oštiepky, dali by sa robiť korbáče, dalo by sa kadečo. Ale v podstate my priestorovo nie sme tak teraz na tom, aby sme si mohli dovoliť tomuto venovať všetek čas a energiu. Ale kľudne v budúcnosti si vieme predstaviť kľudne serióznu koziu farmu na hrade Sklabyňa so všetkými možnými výrobkami, s jogurtami, že si ľudia môžu zobrať domov kefírové mlieko a tak ďalej. A samozrejme v reštaurácii, ktorá by v predhradí bola, tak vieme mať reštauráciu, teda vieme mať jedálny listok zostavený z vecí, ktoré by boli špeciality, to znamená z kozieho mesa, z kozieho mlieka, teda tých syrov, Dobre. Aha, dobre, okej. Dobre. Ďalšími produktami u nás sú napríklad, je teda hradná lekáreň, kde teda my máme dve baby bylinkárky, ktoré už 20 rokov, vyše 20 rokov sa venujú tejto činnosti a vedia vyrábať rôzne druhy liečivých mastí alebo mastí, ktoré by mohli mať liečivý účinok, aby sme teda boli podľa noriem EÚ. No a vlastne rôzne tinktúry a rôzne ďalšie produkty. Takisto by sa z tohto dala urobiť seriózna nejaká predajňa takýchto vecí, ale zase je to o priestoroch a zase je to o tom, čo hovorím, že každý hrad potrebuje nejaké strechy. Lebo stále hovorím, že cestovný ruch sa v Žihľave robiť nedá. Dobre, takže čo sa týka teda takýchto vecí, my máme 7 rokov, alebo teda 8 rokov to už je žiadosť na fonde na odkúpenie tohto pozemku, kde teda dnes nie je toto, čo vidíte, to je vlastne
taká tá vízia do budúcna, nejaká oddychová zóna by tam mala byť, nejaký rybník, pretože je tam možnosť dosiahnuť nejaký zdroj vody, aj keď chabí, hej, dalo by sa dochovať zo pár kaprov, dalo by sa na jeseň robiť nejaké kapriehody napríklad. A chceme tam najmä teda urobiť ovocný sad, kde by boli pôvodné druhy ovocných stromov, hej, čiže dula, myšpule, jarabina, moruša, rakitník, muchovník a tak ďalej a vlastne z toho dorábať nejaké džemy, lekváre, takéto produkty a to potom naviazať zase na nejakú hradnú pekáreň a tak ďalej a takéto veci vlastne vedia tých ľudí nalákať, lebo asi by bolo dosť blbé im tam ponúkať bagety a vyprážaný syr s hranolkami, hej. Áno, ovocný sad bude stáť, ak ho teda vybudujeme na pôvodnom mieste, kde stal 400 rokov. Pokiaľ by sa nám podarilo hrad zrekonštruovať do hociakej podoby, že by vedelo ho navštíviť vyše 50 000 turistov ročne, vieme vytvoriť minimálne 20 stálych pracovných miest bez dotovania štátom, v náväznosti na ďalšie prevádzky v regióne, čiže pomôžeme rôznym miestnym podnikateľom, ktorí by si mohli otvoriť reštauráciu dolu v dedine, alebo teda by už nejakú mohli mať, alebo ubytovanie v súkromí a tak ďalej. Samozrejme, že s množstvom opravených hradov určite stúpa aj hrdosť národa, že kde teda býva, v akej krajine. Čiže je to o kultúrnej krajine, nie o krajine v ruinálnom stave, lebo stačí sa pozrieť na zdravotnícke zariadenia. Hej. No, dobre, tým, že teda by sme hrad opravili, došlo by k rekultivácii plôch blízkeho okolia pre potreby cestovného ruchu, zabránili by sme odlivu mladých ľudí z nášho regiónu do zahraničia, pretože určite teda časť ľudí, ktorí by sme zamestnali, boli by mladí ľudia, ktorí by sa chceli tomu venovať. V nadväznosti na to by aj nejaká škola mohla s nami urobiť nejakú spoluprácu. No a čo sa týka ešte teda nejakého ekorozmeru, to teda aj pre teba napríklad, že sme si vedomí aj toho, že v rámci týchto vecí vieme podporiť vytvorením toho ovocného sadu, vieme vytvoriť podmienky pre hniezdenie vtáctva, to vodné hospodárstvo, zabránime erózii pôdy, vyparovaní zbytočnému vody a teda tým pádom z tých rybníkov ochladzovania vzduchu v okolí a podobne. Čiže návrat včelstva, samozrejme včelie úle, produkty z toho, hej, a tak ďalej. Samozrejme, že to má aj teda finančný rozmer a tak ešte by som teda na posledné asi 3 body mám. Myslíme si, že keď by sme dokázali položiť niekoľko striech ešte na tomto hrade, tak vieme zmeniť alebo napraviť pohľad na opraviteľnosť ruín v našej krajine. Veľa ľudí si myslí, to už neopravíte, to už nikto neopraví, to sú miliardy. A takéto reči počúvame často, hej. No a takisto si myslíme, že by sme mohli byť pomoc pri prezentácii regiónu a mesta Martin ako centra kultúry národa. Zatiaľ, bohužiaľ, mesto Martin je aj Turiec, jednodňová turistika a je problém udržať turistov dlhšie v regióne. A ešte by som povedal posledný bod. Zachráňme hrady, získať do svojej komunity funkčný hrad, čiže silnejšieho hráča so strechami a s expozíciami, čiže v podstate pre lepšie pochopenie významu striech na hradoch. Hej. Takže od nás asi zhruba všetko. Ja už len teda vám zhruba opíšem, čo vidíte na tomto poslednom zábere. Takže je to budova bývalej väznice a mučiarne, kde teda od zhruba 40. rokov 20. storočia bola bez strechy. Postupne došlo k degradácii muriva a vidíte, že vlastne niekde odtiaľto, ako je táto prvá vrstva toho lešenia, to neexistovalo, takže sme to vlastne museli domurovať, hej, 1,5 poschodia a teraz je tam položená konštrukcia strechy a snáď sa nám podarí ešte za zimu teda to dorobiť, lebo teda však s drevom sa dá robiť, aj keď mrzne. Takže by sme to radi zastrešili a čaká nás tam vytvorenie 3 podlaží expozícií. Takže za nás zhruba toľko a dúfam, že teda v budúcnosti
budeme inšpiráciou pre viacero hradov, aby sme sa nebáli tie strechy priznávať, pretože aj tak všetko sú to reverzibilné konštrukcie a keď to tak strašne chcú počuť tí pamiatkári, tak im to tam napíšte do tých papierov, že sú reverzibilné, že sú dočasné, že sú odstrániteľné, vymeniteľné. A mne je ja už len teda poslednú vetu, že mi je veľkou záhadou, že keď odborníci, ako je Bóna, Šimkovic a ostatní vedia pokresliť do tých knížiek o hradoch, ako presne podľa všetkých tých štúdií, ako presne tie strechy vyzerali v každom tom storočí. A keď to robia oni a oni sami potom rozhodujú o tom, že tie priznané strechy nie, tak buď nie sú si istí, že tým, čo robia, že to robia dobre, alebo ak to robia dobre, tak poďme teda na ďalší level a poďme to skúsiť zrealizovať. Takže za nás toľko. Ďakujem pekne za pozornosť.